Adi Dassler vždy hovorieval, získaj pre mňa najrýchlejšieho šprintera, muža či ženu. Starý otec takmer odpadol, zúril a kričal na ňo. $100,000 len za jedného futbalistu, čo si sa zbláznil? Rivalita nemala konca. Mesto sa rozdelilo ako východný a západný Berlín. Miliardový súboj rozhádaných bratov. Zamestnanci sa na seba ani nepozreli. Puma versus Adidas. V dokumentárnom seriáli o legendárnych konkurentoch Rivali. V utorok o 21. na Dvojke.